Celá miestnosť. Úplne všetky svetielka blikajú. Nie sú tu žiadne káble, nič. Sú tu rebríky, je tu tehlová podlaha. Úplne to preblikáva celkom. To znamená, že tu niekto musí byť. Skúsim, toto bolo najviac. Tu sa nachádza taký kameň pri okne. Ten tieň nie je duch, to som ja. Aha. Teraz to nejak ustalo. Aha, počkaj, bliká to. Aha. Buchnite nám do tej krabičky poriadne, nech to preblikne. Tuto do tej čiernej krabičky poriadne buchnite takto, nech to zabliká. Výborne. Výborne, ďakujeme. My tomu hovoríme v dnešnej dobe, že diskotéka. Skúsite nám ešte raz tam buchnúť do tej krabičky? Poriadne, super. Super, máte kopu energie. Paráda. To je niečo neskutočné. Hotová diskotéka.